Je na svečku. Jánka. Ale no, povedal som, že prišla, to som fakt. Čau. Ahoj. Čau. Vážené občianky, vážení občania, dobrý večer, Trnava. To oslovenie som nepoužil bez dôvodu. Použil som ho pretože ste tu, preto vy aj my, aby ste vy aj my vyjadrili náš slobodný občiansky názor. Názor na to, čo momentálne otriasa našou spoločnosťou a zdá sa, že otriasa až natoľko, že do ulic dnes vyrážajú stovky a tisíce ľudí. Ľudí, ktorí nesúhlasia s krokmi tých, ktorí momentálne tejto krajine vládnu. Vítajte na proteste Zastavme ich, ktorý v 11 mestách po Slovensku organizujú opozičné strany Progresívne Slovensko, Sloboda a Solidarita a Kresťansko-demokratické hnutie, ale okrem toho sa k ním pridávajú aj ostatné strany, ostatní občania a občianky a všetci tí, ktorí sa rozhodli výjsť do ulic a nenechať túto situáciu bez odozvy. Ešte raz vám všetkým dobrý večer. Po celej krajine sa ozývajú hlasy, ktoré sú prejavom odmietania, ničenia demokracie a spravodlivosti. Sú odmietaním krokov, ktoré momentálne vláda Slovenskej republiky podniká a ktoré podnikajú ľudia, ktorým nezáleží na budúcnosti a na osude tejto krajiny, iba na tom vlastnom. Je úžasné vidieť to, koľko vás je tu zhromaždených. A je skvelé, že ani Trnava ako krajské mesto nechce byť ticho. Ani pieskami! Ale aj ostatné mestá, ktoré prišli na tento protest a dovolte mi srdečne privítať jednak Trnavčanky aj Trnavčanov, ale aj všetkých hostky a hosťov, ktorí prišli sem na námestie svätého Mikuláša v Trnave. Dali si tú námahu, aby prišli, vyjadrili svoju nespokojnosť a spolu s nami ukázali, že to nebude také ľahké pre tých, ktorí chcú túto krajinu uniesť. Ešte predtým, ako sa pustíme do ďalšieho programu, dovolte mi zo pár krátkych organizačných pokynov. Medzi vami sa pohybujú dobrovoľníci a dobrovoľníčky v oranžových vestách. V prípade akýchkoľvek nejasností alebo problémov sa na nich neváhajte obrátiť. Pripomínam dôrazne, že toto je pokojné zhromaždenie. Našim cieľom nie je podnikať žiadne agresie ani kroky, ktoré by prekročili naše demokratické a slobodné rámce verejnej a najmä solidárnej spoločnosti. Prosím, aby ste tieto pokyny dodržiavali počas celého tohto zhromaždenia. Okrem týchto dobrovoľníkov a dobrovoľníčok na podujatie samozrejme dohliada aj Mestská polícia Trnava, ktorej za to ďakujeme. Dovoľte mi však teraz, keďže to nie je o mne, privítať na tomto mieste významných hostí a významné hostky. A hneď mi dovoľte v prvom rade privítať poslanca Národnej rady Slovenskej republiky za Progresívne Slovensko Mareka Lackoviča. Nech sa páči. Dobrý večer, Trnava. Ale dobrý večer aj Bratislava, Košice, Prešov, Žilina, Banská Bystrica, Nitra, Trenčín, Považská Bystrica, Spišská Nová Ves,
a napokon i Liptovský Mikuláš. Veľký potlesk pre vás všetkých. My nikam neodchádzame, pán Fico. Napriek zime, napriek Vianociam, napriek sviatkom, napriek dažďu, napriek snehu, my nikam neodchádzame. Dámy a páni, koaličný valec stráca kontrolu. Cítia strach. Takýto odpor vás, tých najdôležitejších ľudí, takýto odpor nečakali. Zmocňuje sa ich panika. A v panike robia chyby. Robovi Ficovi plán uniesť štát nevychádza. Len tak ľahko mu to neprejde. Alebo áno? My sa tomu nebudeme len tak nečinne prizerať. Vy sa tomu, predpokladám, nebudete len tak nečinne prizerať. Verím, že vám v tom pomôžete. Pretože spolu sme silnejší. S vami sme silnejší. Budeme naďalej bojovať na všetkých frontoch. V parlamente, na ústavnom súde, v Bruseli, ale aj tu na námestiach, v mestách a obciach po celom Slovensku. Pretože my, pán Fico, naozaj nikam neodchádzame. A pretože nie je dôležité, kto stojí tu hore na tomto pódiu, ale kto stojí tu dole pod týmto pódium. Zatlieskajme prosím spoločne naozaj všetkým poctivým policajtom, policajtkám, prokurátorom, prokurátorkám, pretože my nikam neodchádzame. Bude to ťažké, ale nič nevyhrali. Spoločne ich ešte vieme zastaviť. Ďakujem vám veľmi pekne. Pekný večer, Trnava.